Tak trieda, je to part 2. No, čo ste sa naučili cez prázdniny ako domácu? Poviem ja som sa naučila rátať trojkou deleno. Myslíš násobiť, to si taká hlúpa hardy, že ani násobiť nevieš? Ale viem i do jednotky, to vie každý. Tak nám to poveste, no predsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nie, ja som myslela desinu. Len tam prídeš predsa nulu, učiteľka. Jou! Veľmi múdre, Hardy. Tak máš po škole, máš 2. Ale veď vy ste taká hlúpa, ja som múdrejšia predsa. No fajn, tak máš 1. Nie, ešte hlúpejšia. Dobre, tak 1+. Nie, ešte múdrejšia. 2 dvoj, 5. Jo, OK, tak vidíme sa po škole. Počkaj, to neplatí! Tu máš ty, otváram. Králiku. Len ona už drhla, ale tak som chytil príčine ďalšieho králika, ktorý zdrhal. Ľudia, dajte odber, ak chcete part 3 na ďalšie o týždeň. Ešte pokračuje video, ale... Čo sme to chceli od vás? Niečo tajomné a niečo mystické. Ja aj mám to tu. Dajte odber a like. Ahoj.